Drnčanie budíka ako každé ráno, iba o niečo skôr. Dnes by si mohol pospať, veď je nedeľa, no Jurovi dnes výnimočne nezáleží na tom, či bude môcť spať dlhšie. Aj tak sa bojí, že príde neskoro. A kamaráti nezaspali, veď ako by mohli, majú predsa službu na železnici, i keď na malej. Prvá cesta vedie samozrejme k súdruhovi náčelníkovi. Musia sa predsa prihlásiť do služby a byť zadelení. Peter by tak rád robil výhybkára, ale čo na to povie súdruh náčelník? Robil ho minule. Ale služba je služba, vyberať sa nemôže a nakoniec na železnici je každá práca dôležitá. Tušil dobre, výhybku nedostal, dnes je závorár. Jasné, že každému nemožno vyhovieť, veď železnica to nie sú len výpravcovia a výhybkári, i keď to chlapcov najviac baví. To je ten šťastlivec, výhybkár. Niečo sa mu nezdá. A čo keby sa vykolajil vlak? To sa musí zahlásiť. Motorový osobný vlak do stanice Pionier cez stanicu vpred je pripravený k odchodu na prvej kolaji, ukončte nástup. Výpravca dá pohotové na odchod a vlak odchádza na čas. Cesta je zábava pre cestujúcich, ale výpravcovi začína služba práve teraz. Kontrola cestovných lístkov, prosím. Darmo. Služba je služba, keď som v službe, nepoznám brata, lebo čo ak príde revizor? Malý vláčik košických pionierov došiel. A na čas. Už 11. rok premáva vláčik Črmelským údolím na trati dlhej 5 kilometrov pre radosť detí i dospelých, ktorých dopraví do nedalekého rekreačného strediska. Chlapci a dievčatá si v službe zvykajú na zodpovednosť. Robia to dobrovoľne a robia to radi. Mnohí z nich chce byť železničiarom, až vyrastie.